Ahojte, volám sa Martin Žák, som hlavným trénerom vo Fight School Sparta. Je to klub na Dvorčianskej 74, ktorý sa venuje MMA, kickboxu, K1, brazilskému jiu-jitsu, zápaseniu, boxu a kondičným tréningom. Venujeme sa hlavne, alebo teda robíme hlavnú prácu s mládežou, či to chodíme na školy, máme vlastné moduly, volá sa to akcia moduly, kde vyučujeme normálne telesnú výchovu formou MMA. Potom v klube rozvíjame tiež mládež. Máme tu veľa nádejných športovcov, ako Tobias Borovica, Linda Veselá, Jakub Vihlár, veľa ďalších. A venujeme sa hlavne tej mládeže, vlastne mládeže je budúcnosť, tak preto to chceme ten vývin dávať do nej. A toto všetko by nebolo možné, keby nebolo sponzorov a vlastne ľudí, ktorí pomáhajú tomuto športu rozvíjať detské športy. Kaco do nám zabezpečila od vriec po lapy, rukavice a rôzne náčinie, za čo im veľmi pekne ďakujeme.